Čaute všetci vovkári, zdraví vás Sandrik. Dneska sme pri elementalistovi Ortelovi, u ktorého sme mali vlastne jednu reťazovku. Od neho dostávame ďalší quest, Signed in Blood, čiže podpísané krvou. Dal nám vlastne takýto quest item, ktorý sa volá Blackjack. Vlastne bude to niečo na takom princípe sepu. A máme to použiť na Twilight Recruitment Papers, takže tie to budú nejaké papiere, ktoré budeme musieť asi zozbierať. Takže ideme sa kúknuť, čo tu treba robiť, lebo sama neviem. Možno nejaké NPCčko bude treba s ním niečo spraviť. Aha, tu sú nejakí Twilight Recruitery, tak skúsim to na jedného použiť. To asi nič. Takže tohto jedného som si vybrala. Treba ho sknockoutovať, alebo čo s ním treba spraviť? Ja tomu nechápem. Fine, I will come with you. This head better be important. Tak skúsim ho odniesť sem. Ak nie, tak si prečítam ešte raz ten quest radšej. Že by ich bol treba zobrať všetkých so sebou a... Skúsim s ďalším pokecať. Asi ho musím odniesť preč od tej grupy a vlastne použiť toto na ňo. A už som ho zbila, už som ho zabila. Aha, super, super kvesla, ma to najprv nenapadlo, ospravedlňujem sa za zdržanie. Treba vlastne z tých všetkých si vybrať jedného, osloviť ho a treba ho vlastne trošku zviesť na jednu cestičku, nech nie je pri nich a tam ho vlastne môžeme zabiť a zobrať z neho tie papiere podpísané krvou, ktoré potrebujeme. A to odozdávame u elementalista Ortela a dostaneme za to 7 goldov, 80 silverov a 29 000 experience pointov. Na budúce sa vidíme pri queste Your New Identity, ktorú nám vlastne tento quest dá elementalist Ortel a ja sa teším na vás už teraz a dúfam, že sa vám moje questy páčia. Čaute!